Dnes ti ukážeme, akým spôsobom sa nastaví čas. Čas na digitálnom displeji S3 Pro sa nachádza v ľavej hornej časti. Podržaním tlačítka Set po dobu 3 sekúnd vám začne blikať minútová časť, ktorú si viete zmeniť jednoduchým stlačením tlačidla Scroll, až do tej chvíľky nebudete spokojní. Opätovným stlačením, jednorázovým stlačením tlačítka Set zmeníte na hodinovú časť, ktorú tiež môžete zmeniť jednoducho. A následne trojsekundovým podržaním tlačítka Set ukončíte nastavenie hodiny.